Na úplne poslednom 18. mieste som umiestnil Mercedes. Tesne pred Mercedes na 17. mieste sa nám umiestnila Laura. Laurin zďaleka najväčší problém je jej mimozemský zjav. Na 16. mieste som umiestnil DJ-ku Nicole, ktorej jediný hriech je, že je stavaná ako Rosaldo v čase jeho najväčšej slávy. 15. miesto Nelly. Tiež je to taký malý tučný chlapec. 14. miesto Sandy. 13. miesto Niky. 12. miesto Soňa. Má len 27 rokov, ostal som mierne šokovaný. Popravde som si myslel, že má okolo 40-ky a plánujú s ňou urobiť takú podobnú habaďúru, ako urobili v minulej sérii. 11. miesto Monika. Monika má peknú tvár a vyzerá byť aj celkom milá. Bohužiaľ ju už poznám z TikToku pár rokov. A bohužiaľ som si bol schopný všimnúť na jej TikToku, že je to nehorázna štetka. 10. miesto Michaela. Akože je zlatá, ale tvár má tak 4 z 10, má 29 rokov a držanie tela má cca asi ako Quasimodo. 9. miesto Alžbeta. Alžbeta vyzerá ako dobrá baba, ale bohužiaľ nedokážem si pomôcť. Keď sa na ňu proste pozriem, tak vidím Larča z rodiny Adamsovcov. Pekný deň.